Dnešná téma bude súvisieť s aktuálnou situáciou na celom svete, teda koronavírusom. Vedci na Univerzite Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach sa snažia vyvinúť elektrochemický senzor, ktorý by mal rýchlo a lacno odhaliť prítomnosť vírusu v našom tele. Na úvod by sme si mohli vysvetliť, čo to elektrochemický senzor je. My vlastne pracujeme s metódou alebo s elektrochemickou metódou, je to voltamperometria. Ide o to, že máme vlastne takýto senzor, na ktorom sú natlačené elektródy. Vlastne my, keď vložíme nejaký potenciál, tak týmito elektródami začne pretekať prúd. A v prípade, ak tam máme nejaký analýt, tak vlastne pri prechode týmto prúdom elektrickým sa ten analýt začne oxidovať, respektíve redukovať. Tá zmena, kedy sa tento analýt alebo látka, ktorú stanovujeme, oxiduje, tak je zaznamenaná nejakou prúdovou odozvou. A to je vlastne tá naša časť, ktorú detekujeme alebo ktorú potrebujeme zistiť. Z akých častí sa senzor skladá? Táto elektróda je vlastne komerčne zakúpená. Je to nejaká keramická platnička, ako môžete vidieť, na ktorej sú natlačené elektródy, ktoré sú uhlíkové. Na ten senzor vlastne potrebujeme ešte dať nejakú modifikáciu alebo nejakú biologickú zložku, teda alebo nanočastice, ktorá by bola selektívna už pre stanovenie konkrétneho analytu. Naším príspevkom je teda tá modifikácia, tá biologická časť, ktorá je špeciálne vyvinutá práve na diagnostiku covidu. Akým spôsobom ste robili prakticky ten výskum? Tento výskum vlastne prebieha v spolupráci s Ústavom biologických a ekologických vied a s Lekárskou fakultou. Našou časťou vlastne bolo úspešne naviazať tú biologickú zložku na túto elektródu, čo sa nám podarilo. Na to už prebehli testy, ktoré boli v laboratóriu. A vlastne časťou kolegov z Ústavu biologických a ekologických vied je vyvinúť ten aptamer, ktorý, alebo tú biologickú zložku, je to aptamer, ktorý bude špecificky reagovať práve s tým spike proteínom vírusu. Tieto elektrochemické testy sú presné. Nepotrebujeme teda výtery, ale stačí nám aj vzorka slín, z ktorých by sme to vedeli stanoviť rovnako efektívne, ako keď sa na PCR testoch alebo na antigénových robili výtery. Tieto testy by mali byť určite presnejšie ako antigénové testy, niekde približne pri PCR testoch, ale ak si vezmeme samotné elektrochemické testy alebo elektrochemickú metódu, tak tam je takmer 100% účinnosť s nejakou menšou chybou. Tá biologická zložka nám možno trochu účinnosť zníži, ale takisto sa pohybujeme niekde pri PCR testoch. Veľkou výhodou je to, ale že je to podstatne rýchlejšie. Jedno meranie trvá zhruba s vyhodnotením možno 20, maximálne 30 sekúnd. My by sme to chceli dodať alebo nejako pripraviť ako už finálny produkt tým, že sme dostali projekt aj na to, aby sme vyvinuli aplikáciu k týmto testom. Keď dostaneme nejakú grafickú odpoveď, ako je pík alebo teda poloha toho prúdového signálu, tak táto aplikácia vie podľa nejakého rozmedzia potenciálu určiť, či ste pozitívny, negatívny a vlastne nebude pacient zaťažovaný tým, aby čítal tieto grafy a rozumel sa tomu, ale proste dostane len informáciu pozitívny, negatívny. Zároveň vyvíjame, alebo teda je pripravovaná aj nejaká kvázi zberná databáza, kde tieto dáta by boli potom následne ukladané a teda pacient by mal veľmi zrozumiteľne a rýchlo dostať informáciu o tom, či je pozitívny alebo nie je. Na povrch senzoru, ako sme uvádzali, sa dáva biologická zložka. Z čoho sa skladá? Tak biologická zložka sa skladá v podstate z dvoch. Sú to dve zložky. Streptavidín, ktorý je proteín, ktorý sa dá na povrch senzoru. A druhou zložkou je v podstate nukleová kyselina, čiže DNA alebo RNA, ktorá má na jednom z koncov naviazaný biotín, čo je v podstate vitamín H. A ten biotín sa viaže na ten streptavidín, ktorý je na povrchu toho senzoru. No a tou funkčnou zložkou, ktorá zabezpečuje väzbu proteínu alebo toho cieľovej molekuly, ktorú chceme detekovať, tak to zabezpečuje tá nukleová kyselina DNA alebo RNA, ktorú nazývame aptamer. Čiže v praxi by to vyzeralo asi tak, že ja by som tú biologickú zložku, ktorú dostanem v nejakej ampulke, priamo aplikoval na senzor? Väčšinou sa táto vzorka dodáva vo vysušenej forme. Pridáte roztok, resuspendujete to a môžete priamo pridať ku tomu senzoru, na ktorom je streptavidín. Počkáte nejakú chvíľu a potom to premiete, aby ste dostali preč z toho senzoru tú biologickú zložku, ktorá nie je naviazaná. No a potom mám už ten senzor pripravený na to, aby som tam dal sliny? Áno. Celý ten projekt vedieme k tomu, aby reagoval len ten proteín, teda ten spike proteín, ktorý je na vírusoch, aby reagoval len ten vírus s tou biologickou zložkou. Biologickú zložku môžeme používať opakovane? Nie, iba raz. Celý ten systém je pripravený tak, aby sa ním dalo odhaliť čokoľvek. To znamená, že nie len vírus SARS-CoV-2.
Áno, stačí vymeniť biologickú zložku, tú funkčnú časť, teda aptamer. Limitovaní sme akurát tou knižnicou alebo aptamermi, ktoré sú v súčasnosti dostupné na detekciu rôznych vírusov, ale samozrejme vývoj ide dopredu, takže my môžeme nasyntetizovať si v podstate voči aptamer špecificky voči akémukoľvek vírusu.